Milí posluchači, je středa 28. srpna 2024 a nyní uslyšíte zpravodajské okénko, tentokrát ze Slovenska. Takže já vám přeji pěkný poslech. Prázdniny nám pomaly končí a leto pokračuje a po dvoch týždňoch opäť zo Slovenska zdraví poslucháčov rádia Miro Juriš. O lete sa zvykne v politike hovoriť, že je to uhorková sezóna, ale každopádne tento rok to na Slovensku neplatilo. Asi najvýznamnejšia udalosť, ktorá rozvírila spoločensko-politickú scénu posledných dní, je zverejnenie informácií o dotáciách mimovládiek spojených s rodinnými príslušníkmi podpredsedu Národnej rady Michala Šimečku. Michal Šimečka je ako predseda najsilnejšej opozičnej strany Progresívne Slovensko líderom opozície a tým aj akýmsi idolom progresívne ladených voličov na Slovensku. 23. augusta premiér Slovenskej republiky Robert Fico na svojej facebookovej stránke zverejnil svoju tlačovú konferenciu k tejto téme. Nebudeme rešpektovať, aby lídri opozície zneužívali také inštitúty, ako sú zákonné protesty na ochranu svojich vlastných finančných záujmov, ochranu finančných záujmov vlastných rodín. Začneme krátkým návratom. Poprosím prvý obrázok v nadácii pána Milana Šimečku. Dohromady táto nadácia pána Milana Šimečku, starého otca Michala Šimečku, získala 676 077 eur. Prišla reakcia pána predsedu Progresívneho Slovenska, že on s touto nadáciou nemá absolútne, ale že absolútne nič spoločné. A že to je iba meno starého otca, ktoré bolo použité pri zakladaní tejto nadácie, ale že on v podstate a jeho rodina nemá nič spoločné s činnosťou nadácie. Poprosím preto jedno video. Vládna koalícia vás spája s Michalom Šimečkom, politikom, lídrom Progresívneho Slovenska. Vy čo máte spoločné? Žiadne prepojenie medzi vnukom, to znamená politickou stranou, politickým lídrom opozície alebo politickou stranou Progresívne Slovensko neexistuje. Áno, Peter Šimečka je v správnej rade našej nadácie. Pán Peter Šimečka je synom tohto nášho Milana Šimečku, ktorý je vtedy, po ktorom je nadácia pomenovaná. Takže dámy a páni, priamo prenose klamal predseda Progresívneho Slovenska, keď tvrdil, že jeho rodina a on nemá nič spoločné s nadáciou, že to je iba náhoda a že bolo použité iba meno jeho starého otca. Je potvrdené, že v orgáne tejto nadácie sedí jeho strýko. Poďme ďalej a to bude väčšia zábava. Nech sa páči. Projekt Fórum občianske združenie, jediný štatutárny orgán Marta Šimečková, matka Michala Šimečku. Hovoríme teda o matke predsedu Progresívneho Slovenska. Dohromady 314 917 eur. Pozdravujem do Veľkých Dvorian moju mamu, pani Emíliu. Predstavte si, že máme nadáciu, projekt Fórum občianske združenie, jediný štatutárny orgán Emília Ficová, matka Roberta Fica. A v čase, keď sú moji ľudia nastrkaní do orgánov štátnych a mám vplyv na chod štátu v rokoch 20 až 23, dostane jediný štatutárny orgán moja mama z dohromady 314 917. Pán Šimečka, pekne vás pozdravím, to sa vám dobre žije. Ale to je ešte málo, ideme ďalej. Nevieme, ako to správne číta, že či to čítajú body alebo body Y, to je teraz jedno, občianske združenie. Jediný štatutárny orgán Soňa Ferienčíková, partnerka terajšieho predsedu Progresívneho Slovenska Michala Šimečku. Gestia Ministerstva kultúry, Fond na podporu umenia, dohromady 190 tisíc eur. Máte konkrétne roky. Dokonca táto suma peňazí bola schvaľovaná niekedy na začiatku augusta. 7. augusta. 7. augusta, ešte predtým, ako došlo k zmenám v tých fondoch, ktoré o tom rozhodujú. Závažné na tomto, dámy a páni, ešte niečo iné. Že často pýtala peniaze nie na projekt, ale pýtala peniaze na fungovanie toho občianskeho združenia, teda na platy. Jednoducho, že dajte mi nárok peniaze, aby to občianske združenie mohlo existovať. No to sa výborne žije. Pán Šimečka, vy ste mali malý plat ako poslanec z Európskeho parlamentu, že vaša družka, vaša partnerka si musela pýtať z fondu na podporu umenia takéto peniaze? A často tie peniaze boli použité len na platy?
alebo teda na to, aby si mohli dávať nejaké odmeny? Viete si predstaviť, že za týchto okolností môže byť pán Šimečka podpredsedom Národnej rady Slovenskej republiky? Jeho matka, jeho partnerka, jeho strýko. Všetci brali z verejných zdrojov. Všetci. Za týchto okolností, dámy a páni, najmä vo svetle retoriky, ktorá sa valí z úst pána Šimečku, jeho otca nehovoriac, ktorý označuje slovenský národ za zbabelý, ktorý, ako som už povedal, označil slovenský jazyk za jazyk obesenca, ktorý hovorí o voličoch súčasnej vládnej koalície ako o sviniach v ľudských bytostiach. To je slovník, ktorý je bežný z ich prostredia. Za reality, že tu zvolávajú zhromaždenia, tí ľudia tam idú v dobrej viere, že bojujú za správnu vec, ale oni bojujú nevediac za finančné záujmy Šimečkovcov, pretože vedia Šimečkovci, že to končí. A to isté aj vy. Veľmi ste sa všetci postavili na ochranu tejto nadácie, ktorá bola predmetom diskusie pred niekoľkými dňami alebo týždňami. Tak teda tiež povedzte, že to je v poriadku. Napíšte v denníku N titulku: áno, môžu príbuzní, sestry, bratia, strýkovia, mami byť prisatí na štátny rozpočet. Tak teda zmente tú kultúru na Slovensku. Povedzte, že to tak je. Že to je správne. A že ste radi, že to Šimečkovci zaviedli na Slovensku. A teraz to všetci budeme po nich opakovať. Vy si udomujete hĺbku tohto problému? Keby niekto pre Boha na tlačovej konferencii z pozície predsedu vlády čítal meno mojej mamy, mojej partnerky, mojho strýka s konkrétnymi finančnými sumami, tak utekám a schovám sa do nejakého vreca, aby ma nikto nevidel minimálne 2 roky. A už dnes vidím, akú tlačovku zorganizuje pán Šimečka. Mozartové gule zase budú, počkajte. Čo by potom tie nadácie mali teda fungovať, keď nemôžu žiadať o fondy? V tom prípade, alebo či má odistá osoba, vyslovene. Že čo pani redaktorka, ak príjmeme vašu filozofiu, tak potom urobíme to, čo som povedal. My dáme zelenú všetkým našim rodinným príslušníkom. A čo budete hovoriť? Ako to bude vyzerať? Ako môže vyzerať dôveryhodne spoločnosť, keď bratia, sestry, matky, tety a neviem kto všetko, svokry a zaťovia budú mať jednoducho peniaze z verejných zdrojov na svoje financovanie? Lebo znovu, prosím, pozrite si aj niektoré tie zmluvy, najmä od partnerky pána Michala Šimečku. Oni boli orientované na financovanie toho občianskeho združenia. Nie kvôli nejakému projektu, ale kvôli tomu, aby si asi mohli dať nejaké peniaze na konci mesiaca a aby mohli prežiť. A to všetko vo svetle jej partnera, ktorý v tom čase mal 3-krát väčší plat ako predseda vlády Slovenskej republiky. Koľkokrát, pani redaktorka, boli príbehy, že ja som mal nejakého suseda, alebo že okolo mňa prebehol nejaký kôň, alebo že susedovi zabilo auto mačku. A okamžite, bez akéhokoľvek zaváhania, ste ma nalepili na tohoto človeka. Ale tu hovoríme o konkrétnych menách a konkrétnych peniazoch. Je to vážny problém. Netreba ho zľahčovať. Musí sa to vyriešiť. Ja by som odstúpil z funkcie. Keby toto na mňa vytiahol môj politický oponent, tak odstúpim z funkcie. Toto sa jednoducho nedá počúvať. Tak ako sme počuli, peniaze naozaj nesmrdia. A nesmrdia ani tie v úvodzovkách od dezoláta, teda zviny vo vnútri ľudskej bytosti, ani od ľudí hovoriacich jazykom obecenca, pokiaľ sú opraté cez granty a dotácie. Samozrejme nie je občianske združenie ako občianske združenie. Ak napríklad občianske združenie opravuje staré lokomotívy a musí vyúčtovať každý cent a tá renovovaná parná lokomotíva prináša radosť či už staršej generácii vo forme spomienok na mladosť, deťom z Sičania pary, tak je to o niečom inom. Ako keď sa jedná o nejakú kultúrnu, presnejšie povedané, politickú mimovládku, ktorej produktom sú obscénne scény či obrazy, pretlačanie progresívnej ideológie do spoločnosti, import migrantov a podobné Bruselu milé aktivity. V dnešnej dobe práve politické mimovládky s veľmi pochybným prínosom pre spoločnosť vytvorili spoločnosti akúsi novodobú triedu nižšej šlachty, v minulosti nazývanej baróni. Aj tí dnešní, podobne ako tí v stredoveku, sú závislí od svojich grófov či veľmožov. Sú povinní šíriť ich vieru, ktorou dnes nie je ani katolicizmus, ani protestantizmus, ale progresivizmus. Za to majú svoje privilégia, ktorými sú dotácie a granty. Nie je to vždy mainland, ale spravidla poskytujú vyšší status, ako má pracujúci dezolát. Neviem, ako to bolo v stredoveku, ale dnes je zjavné, že minimálne časť tých novodobých barónov opovrhuje nižšími spoločenskými triedami, ktorých nazýva dezolátmi. Týmto novodobým barónom sa stal osudný boj medzi sebou tých hore, nazvime ich pracovné grófov. Boj, kde miesto sedmohradskej šlachty a cisára bojuje domáca slovenská šlachta,
proti šlachte podporovanej cisárovnou z Bruselu. Pri veľmi povrchnom historickom porovnaní by sme naozaj mohli nájsť nejednu analógiu so slovenskou históriou čias Uhorska. Čias, v ktorých sa zo západu tlačil habsburský absolutizmus, proti ktorému bojovali miešni šlachtici, spomeniem Štefana Bočkaja, Gabriela Betlena, Tökeliho či Rákociho. A to všetko na pozadí aktivít východnej mocnosti, ktorou bola vtedy Osmanská ríša. Dnes je východnou mocnosťou Rusko. Ale je tu jeden výrazný rozdiel, ktorý sa nedá nevidieť. Dnes je islám vítaný na západe u cisárskeho dvora a kresťanstvo na východe u východného kráľa. Kurucké vojny 17. a 18. storočia boli dlhým spoločenským konfliktom a svojím spôsobom predstavovali aj výsledok triedného boja medzi spoločenskými vrstvami. K dnešným, teda v úvodokách dezolátom, mali asi najbližšie vtedajšie hajdúsi a boli to práve hajdúsi, ktorí svojou prítomnosťou na jednej či druhej strane rozhodli výsledok jednej vojenskej bitvy. A tzv. Dezoláti rozhodli aj aktuálne spoločenské bitvy na Slovensku, ktorými boli posledné parlamentné a prezidentské voľby. Po nich sa novodobí kultúrni baróni ocitli na strane porazených a podobne ako začiac kurudských vojen im odoberá Palatín Fico ich výsady a to sa im nepáči. V končitkom tom klasickom zamestnaní ako nejaký ten dezolát, to naozaj mnohí z nich nechcú. Od povstaní Bočkaja, Betlena, Tékeliho či Rákociho sa presuňme k poslednému povstaniu na území Slovenska, ktoré sa nazýva Slovenské národné povstanie. Oficiálny dátum vypuknutia tohto povstania je 29. august 1944. Zajtra je preto okrúhle 80. výročie povstania a samozrejme bude veľkolepá oslava v Banskej Bystrici. Povstanie ako také postihol po vojne zaujímavý a vlastne možno aj klasický osud takýchto udalostí. Prisvojovali si ho tí, čo boli práve pri moci a menili jeho históriu podľa svojich potrieb a snažili sa ho pretvoriť v mýtus, ktorý mal prispieť legitimite ich moci. Dnes sa k jeho odkazu hlásia predovšetkým predstavitelia slovenskej rustikálnej lavice, teda Smeru sociálna demokracia. Opozícia sa drží už od toho ďalej, keďže povstanie sa spája so spojenectvom so Sovietským zväzom, za ktorý považujú dnešné Rusko, a navyše potlačali ho aj jednotky z SS Galícia, ktorá je dnes nieraz velebená na Ukrajine a toto nie je udalosť, ktorú by chceli nejak extra rozmazávať. Objektívne prezentovanie historických udalostí povstania bolo problémové prakticky po celých 80 rokov od jeho vypuknutia a to až do dnešných dní. Historik buď splnil ideologické zadanie zamestnávateľa, alebo keď na to už teda nemal žalúdok, tak vyletel z práce, ako sa stalo napríklad historikovi Martinovi Lackovi z Ústavu pamäti národa. Napríklad, keď si pozrieme publikácie Martina Lacka, minimálne teda tie z toho obdobia, vidíme, že ich problémom bola práve chýbajúca predpísaná ideológia, než to, že by on by tam nejakú tú svoju ideológiu presadzoval. Ale boli aj iné prípady, kedy historikov, napríklad uznávaného historika profesora Milana Ďuricu, ktorý dlhodobo pôsobil v talianskej Padove, monitorovali a dokonca aj navštívili príslušníci policajného útvaru NAKA, ktorý je na Slovensku považovaný aj za politickú políciu. Tento útvar končí svoju históriu dva dní po oslavách povstania 31. augusta, a nám ostáva len dúfať, že sa týmto slovenská polícia stiahla zo spoločensko-politického života a ostane sa venovať len tým veciam, ktorým sa polícia v demokratickej spoločnosti venovať má. K téme Slovenského národného povstania sa určite vrátime v budúcej relácii, pretože v tom čase už po oslavách Slovenského národného povstania budeme poznať vyjadrenia jednotlivých politikov, ako aj reakcie ich voličských táborov, podobne ako v roku 1944, aj v roku 2024 je slovenská spoločnosť hlboko rozdelená. Je tu veľký kaleidoskop rôznych politických názorov a cieľov. Je tu niekoľko skupín sledujúcich svoje vlastné politické ciele. Našťastie však situácia ešte nie je tak ďaleko, že by sa konflikt riešil nejakým ozbrojeným povstaním alebo bojom. To je na dnešok zo Slovenska všetko. A s prianím pekného zbytku letného dňa sa lúči Miro Juriš.